Najúžasnejší skutočný príbeh, aký som kedy počul. 72-ročná Joyce Austrálie privítala v roku 1988 manžela z práce, keď v tom si všimla, že veľmi čudne zapácha. To však ešte netušila, že v sebe objaví ozajstnú superschopnosť. Počase však zistila, že tento zápach, ktorý sa jej objavuje stále na jej manželovi, cíti len ona a všetci na ňu začali ukazovať prstom, že je blázon. Nakoniec sa s tým však naučila žiť, no o 12 rokov neskôr sa stalo niečo zvláštne. Doktori u jej muža totiž zistili, že má Parkinsonovú chorobu. Keď ho žena odviedla do miestnosti, kde bolo veľa pacientov s touto chorobou, zistila niečo šokujúce. Daj follow, ak ťa bavia moje videá. Joyce znova ucítila ten istý zápach ako pred 12 rokmi, avšak o 20 krát silnejšie. Kontaktovala výskumníkov s tým, že nejakým spôsobom dokáže ucítiť, že má niekto Parkinsonovú chorobu. Vedci však potom padli na zadok. Podrobili jej totiž testu, ktorý mal určiť podľa trička, ktorý človek má Parkinsonovú chorobu. Mýlila sa len v jednom prípade. O niekoľko mesiacov neskôr však aj tomu človeku bolo diagnostikované toto ochorenie. Vedci vďaka nej vyvinuli test, kde takmer s určitosťou vedia predpovedať, kto bude mať Parkinsonovú chorobu oveľa skôr. Pacienti sa tak vedia liečiť oveľa skôr a Joy je jediná na svete, ktorá to dokáže. Pošli toto niekomu, koho to zaujíma, napíš do komentára, čo si o to myslíš.